Môžem? Mám na dverách napísané nerušiť. Už nie. Stalo sa niečo? Nechcem byť paranoidná, ale mám pocit, že sa mi vyhýbaš. Jenny, dá sa tu niekomu vyhnúť? Takže sa nič nestalo? Mám blbú náladu, lebo som dostal vanilkový puding. Aha. To znie ako príhoda na pokračovanie. Neznášam vanilkový puding. Chcel som čokoládový. Okej. Vidím, že tá tvoja pudingová kauza ťa dostala totálne na kolená, ale ja nemám lepru, takže sa ku mne tak nesprávaj.